Ahojte, kolegovia obchodníci. Vitajte späť na kanáli. Dnes sa ponorím do platformy, o ktorej sa v obchodnom svete veľa hovorí, vrchol Finviora. Ak ste vždy chceli mať viac obchodných príležitostí za deň s pomocou umelej inteligencie, potom tu určite chcete zostať. Je to len marketing, alebo vám to naozaj dáva konkurenčnú výhodu? Poďme na to. Takže čo presne je vrchol Finviora? Je to obchodná platforma založená na umelej inteligencii, ktorej dôveruje viac ako 75 000 obchodníkov po celom svete. Či už ste obchodník s kryptomenami, forexom, akciami alebo komoditami, vrchol Finviora je navrhnutá tak, aby vám pomohla nájsť ziskové obchody skôr ako ktokoľvek iný, skenovaním miliónov trhových signálov za sekundy. Pozrite sa, ako to funguje. Super rýchle skenovanie trhu. AI analyzuje viac dát, než by dokázal akýkoľvek človek a nachádza trendy a príležitosti, zatiaľ čo ostatní stále aktualizujú svoje grafy. Žiadne technické problémy. Naozaj, stačí sa prihlásiť, skontrolovať panel a obchodovať. Žiadne programovanie, žiadne zložité nastavenia. 24/7 obchodný motor. AI funguje, aj keď spíte, skenuje trhy a nachádza signály dňom i nocou. A pre váš pokoj má pokročilé nástroje na riadenie rizika a plnohodnotný demo režim, takže si môžete precvičiť bez riskovania skutočných peňazí. Poďme sa pozrieť na výhody a nevýhody. Výhody. Rýchlosť a presnosť. Vrchol Finviora vám poskytuje prehľad o trhu v reálnom čase. Je to naozaj rýchlejšie ako čokoľvek, čo som kedy predtým používal. Jednoduché použitie. Rozhranie je čisté a priateľské pre začiatočníkov. Nemusíte byť technologický expert, aby ste začali. Adaptabilita. Môžete použiť automatizované stratégie AI, alebo si prispôsobiť vlastné. Dáva vám to kontrolu, ktorú chcete. Spoľahlivosť. Nezaznamenal som žiadne prerušenia a podpora je rýchla. Veľké plus pre aktívnych obchodníkov. Nevýhody. Krivka učenia. Ak ste v obchodovaní úplne noví, stále sa budete musieť veľa naučiť. AI pomáha, ale musíte si osviežiť základné vedomosti. Náklady. Aj keď je samotná platforma bezplatná, nezabudnite, že na vaše transakcie sa stále vzťahujú štandardné obchodné poplatky. Trhové rizika. Ako pri každom obchode, neexistuje žiadna záruka zisku. Nástroje na riadenie rizika pomáhajú, ale stále musíte obchodovať inteligentne. Takže, oplatí sa vrchol Finviora? Ak to s obchodovaním myslíte vážne, či už ste začiatočník hľadajúci usmernenie AI, alebo profesionál, ktorý chce automatizovať a škálovať, táto platforma je navrhnutá tak, aby vám poskytla výhodu. Odporúčam vám začať s bezrizikovým demo režimom, vyskúšať si signály AI a zistiť, či sa to hodí k vášmu štýlu. Ak sa chcete pohybovať rýchlejšie, obchodovať inteligentnejšie a naozaj držať krok s dnešným trhom, potom by ste si určite mali pozrieť vrchol Finviora. Odkaz nájdete v popise nižšie. Šťastné obchodovanie a dajte mi vedieť, čo si myslíte v komentároch. Ak vám táto recenzia pomohla, dajte like, prihláste sa na odber ďalších obchodných tipov a uvidíme sa v ďalšom videu. Obchodujte múdro, buďte v bezpečí.